Čaute, ešte predtým, než začneme video, prosím dajte like a odber a ja ti prajem príjemnú zábavu. Takže čaute, ja vás vítam u dnešného videa a bude to ďalší Minecraft part, ale tentokrát už to bude aj s introm, práve ste ho videli. Napíšte mi niečo do komentáru, keď je to intro také dobré, alebo že by som mal spraviť nejaké iné. V minulej časti sme získali koper tam, jak je diera. A toto. Získali sme pár uhlia a urobili drevený dom. Sa nám to podarilo. Dneska by som chcel tieto kvetiny posunúť. Áno. A dať ich o jeden blok viac, lebo chcem im spraviť takú vec, že tu nadám tak trapdoory. A že by to vyzeralo, ako by som dal ku trapdoorom taký dirt a položil na nich kvetiny. Čiže pre mňa je to pekné. Neviem jak vám, ale to je asi prvá úloha, alebo ani nemusí to byť, ale urobím to. A ešte úloha bude, dostať sa tam hore. Vlastne tak. A ja už nebudem nič hovoriť a ideme na to. Také. Máme tie úlohy, actually, a budeme musieť získať veľa dirtu. Máme teraz a 11. Neviem, či to bude stačiť, ale asi hej, tak máme na to. Hej, vám poviem, kedy sme tam hore. No takže sme hore. Išiel by som teda tam hore, až úplne... To je akože, dámy a pani. Prečo je tam tak veľa uhlia? Teraz je uhlie potrebné. Ja pôjdem pre to uhlie. A tam je ďalšie uhlie. Ej, no way, tam v minulej časti sme našli len 3 uhlie a tu je tak 50. No tak ideme na to. Ozvem sa vám, keď budeme hore. No takže sme pri tom uhli. Ja určite zoberiem. A tu je tak veľa. No. Stále nezaujímavé takhle. OK. Tak berem späť. Tu je veľa uhlia. To je príliš veľa uhlia. Máme 9 uhlia za toto. Možno tam dole ešte nejaké spadlo. Videl som tu ešte niekde uhlie, dajte mi moment. OK, takže sme sa dostali dovnútra toho vyšného pola a našiel som tu iron. Predstavte. A veľa ironu. Oh môj bože. Veď tu je veľa ironu. Halo? Wait, am I so lucky or no? Toto akože nie je možné, ja som úplne hore a tu také niečo sa stane. Tu je ovca, jak to, že tu žije ovca? Wait, potom nemôžeme ísť. Ježiš, tam náš dom. Tam náš dom. Aby tam malo byť to uhlie, sa mi zdá. Tu musíme byť veľmi opatrní. Jedno zle a sme skončili s našim serverom. Akože nie je to hardcore, len sme skončili. A tu na to vyzerá, že to tak nie je. Nie, ale tu by malo byť. Či? Ja by som ukašľal na tamto uhlie a išiel by som pre tamto iné. Sa vám ozvem, keď budem pri tom uhli. Dámy a páni, vítajte Water Bucket Clutch. Bože. Tu je tak veľa uhlia. Nie. Jak to, že som tak... Kúper, more, koľko je tu tých vecí? Ja nie som lucky, ja to vidím len
Ne. To nie je možné. Naťažím to uhlie a prídem pred ten koper. Naťažím aj koper, tak sa vám uzrem. Tu je aj uhlie? Halo, what? Ne, ja to len vidím. Prosím, help me. Tu je veľa kopru. Ja budem mať full koper na 100%. Najprv iron. Ne, najprv uhlie, potom iron, potom veľa uhlie, potom zasa koper a teraz zasa uhlie. Na to ja proste vidím. Ešte pôjdem pre tamten. No, takže máme naťažené to uhlie. Bolo tu celkom veľa. Ja tam vidím ďalšie. Ja fakt nechápem. Minule som nenašiel skoro žiadne. Tu som asi našiel. A už sa smevaš. Nie. To nie je dobré. Musím rýchle. Kde je to uhlie? Kde je malo byť? Tu je. Nie, ok, máme to uhlie, zdrháme. Lebo teraz tu bude aj to, že koni tu budú zombikovi a budú nás rašovať so spiermi, to je hell bad. Prepačte, ja nadávam. No ale máme teda už úlohu 1 splnenú a môžeme aj ukončiť video, no ale nebudem to ešte robiť. Máme ešte toho veľa. A tu máme stejky. Aj irony, yes! Budeme mať iron pick. A sekiru asi. Alebo nejaký armor. Ne, štít. Urobíme si štít. Potrebujeme. No. Máme toho veľa. Sme na dobrej ceste. No. Dirt nám akurát tak vystačilo. Áno. S cobblestone máme veľa. Čo sa nám výborne hodí. Urobíme si pickaxe. Lebo máme teraz irony. Takže by som si urobil teda ten pickaxe. No, a budeme potrebať štít. Máme tu a máme presne dosť dreva. Myslím. Jop. Máme presne dosť dreva a máme štít. Takže nám to vyšlo poriadne a budeme mať ešte kopero, no. Budeme mať ironové čizmy asi, alebo si urobím sekírku. Asi si urobím sekírku. Ešte koper. Sticky. Som dal všetko drevo. Dobre, idem na robenie, ok. Tak budeme potrebovať ešte tie zrabdary urobiť. Máme dosť dreva. Máme dosť dreva, máme ich 11. Tam je utopenie, môžeme ho zabiť. Asi by som začal robiť tie zrabdary sticky na tie presne chlapky. Náš máme level 8 na XPčkách. Kinda good. No, kopec máme skvelé pečery. Teraz by som mal to všetko.
No, tak. A teraz sa spravíme traktory. Tak. A teraz styky. To sú styky. A máme sekírku. No. Budeme vlastne ešte si dať náhradný štít. Urobím tam tie veci. Sekírku by som dal zatiaľ tu. A zombie tiež sa. Tiež. Mám ešte veľa, neviem. Komentujte mi niečo o tomto. No, tam sme boli ešte tam stôl. Tam sme vyťažili veľa uhlia. Tam je ovča, takže sa už ukončím video, hej. Ešte si nejaké uhlie pozoberám na točky. Branchmine. A ďalšou tu budeme branchminovať. No. Tak, počuli ste správne, branchminovať. Tak, toto uberú tam tu. Urobíme si armor. Keďže máme armor, robičku zaujímavý zbytok. Takže dáme nohavice a tak, a zbytky koper dám tu. No, ja by som na budúcom videu budeme robiť teda branchmine, takže toto tu budeme robiť, presne tak, a budeme proste veľa branchminovať. Máme tu copper armor, takže som spokojný a my sa vidíme u ďalšieho partu. Zatiaľ čaute.